Dobrý večer, drahí priatelia. Tak sme tu opäť v našej tradičnej zostave, aby sme sa spolu s vami potešili z toho, ako sme prežili slávnosť narodenia Božieho Syna. Tu v Rusku to slávenie Vianoc je predsa len tak trošku iné. 70 rokov komunizmu zanechalo svoju stopu a to, čo sa podarilo komunistom, tak to je to, že vlastne v Rusku sa neslávia Vianoce, ale sa slávi Nový rok. Prvých 10 dní od 1. do 10. januára sú ľudia doma, oddychujú s veľkou radosťou aj s takou pompeznosťou oslavujú Nový rok. Darčeky si darujú z 31. decembra na 1. januára. A teda sa im podarilo narodenie Božieho Syna odsunúť tak na takú vedľajšiu koľaj. Toto všetko pre nás boli také otázky, ktoré sme si počas adventu aj spolu s farníkmi a s našimi mladými kládli, že ako teda vlastne v Rusku osláviť slávnosť Božieho narodenia. Preto sme pozvali niektorých našich farníkov alebo známych na slávenie Štedrej večery, pretože sa nás aj niektorí naši farníci pýtali, ako máme sláviť Štedrú večeru, čo to znamená. Nechceli sme nejako teda prinášať iba tie naše slovenské zvyky a tradície, ale to, čo je tu také jednotné, tak je to ryba. Ale čo bolo taká silná myšlienka, pozvali sme tých, ktorí by boli ten večer sami. Zbieralo sa nás asi nejakých 18 ľudí. Tak ako tradične necháva sa jedno miesto pri stole voľné, jeden prázdny tanier pre Krista, ktorý by mohol prísť, alebo pre nejakého nečakaného hostia, tak takýto host sa aj objavil tesne pred večerou. Prišla pani Irina, sama pravoslávna, ale vravela, že pozná tieto katolícke tradície, chcela počuť orgán na Štedrú večeru, alebo teda na Štedrý deň, na svätej omši, ale nečakala, že ju pozveme na Štedrú večeru. Tak bola veľmi rada, že mohla takto s nami sláviť aj toto stretnutie pri štedrovečernom stole. Potom sme slávili tak aj s celou farnosťou samotný sviatok svetou omšou o 9:00, teda nie o polnoci, keďže na druhý deň išli do práce. A také väčšiu oslavu sme mali v nedeľu. Nedeľu na Sviatok Božej rodiny, kedy sme mali aj krsty 4 detí a po svätej omši bolo také občerstvenie spojené so súťažami. Bolo teda tak veselo, radosne. Toto bolo pre nás také sviatkovanie, také slávenie Vianočných sviatkov tu u nás. Určite ste zachytili, že 8. decembra Svätý Otec otvoril rok Božieho milosrdenstva a hľadáme aj my tu v Jakutsku, v Jakuti, hľadáme spôsoby, ako toto Božie milosrdenstvo ukázať našim blízkym. Okrem toho, že je tých klasických 5 skutkov telesného milosrdenstva, 5 skutkov duševného milosrdenstva, tak hľadáme také spôsoby, ako tú Božiu lásku, takú konkrétnu, vyjadriť tým chudobným, opusteným počas Štedrej večere, osamelým ľuďom. A tak sme našli takú kategóriu ľudí, ktorí na Nový rok musia byť v práci. Boli ľudia v nemocnici, zamestnanci nemocnice, zamestnanci prvej pomoci, alebo niektoré vychovávateľky v detskom dome, alebo to boli záchranári, u nás neviem ani, ako sa to volá. Taká nejaká záchranná služba. Toto sa volá MČS. Mali sme teda možnosť 31. na Silvestra sa aj my tak navečerať spoločne a potom 3 hodiny sme chodili na aute pomedzi týchto ľudí, ktorí počas Nového roku, alebo tej oslavy Nového roku museli byť v práci. Každého sme, jak sa tu vraví, pozdravili, teda zaželali sme im šťastný Nový rok. Priniesli sme im malé darčeky, takú sviecu, ovocie a zaspievali sme im 2 piesne po rusky. V lesu radila Jolačka a ešte sme im zaželali šťastie.
tiež takou známou ruskou piesňou. Tak mnohí ľudia boli týmto našim takým nečakaným gestom veľmi takí oslovení, pretože sme vlastne v mene ostatných, ktorí počas tohto večera mohli oslavovať, strieľať ohňostroje, darovať si darčeky a tak ďalej, tak sme vlastne v ich mene im poďakovali za to, že oni slúžia nám všetkým. Tak môžeme sa teraz tak spojiť v modlitbe tohto desiatku aj za tých ľudí, ktorí sú nám zverení, a máme taký jeden špeciálny úmysel, ktorý by sme chceli, aby ste sa aj vy k nemu pripojili v tejto našej spoločnej modlitbe. Vstúpili sme do roku milosrdenstva. Brány milosrdenstva sa otvárajú v rôznych chrámoch po svete, a teda v rôznych kostoloch. Sú udelené také odpustky pri návšteve týchto kostolov, takisto aj náš kostol sa dostal do zoznamu aj po Rusku. Náš otec biskup nám poslal taký dekret, že môže niekto získať odpustky, keď navštívi, pomodlí sa aj v našom kostole. Je to vlastne jediný kostol v Jakutii, jediný katolícky kostol v Jakutii. Hoci v Aldane teda je kaplnka, ale toto privilégium nedostala. Tak my sme chceli tiež urobiť také otvorenie tejto brány milosrdenstva niekedy v januári. Tak chceme prosiť, aby ste podporili túto aktivitu vašou modlitbou. Chceme tak aj pozvať aj iných kresťanov, aby sa pripojili k nám, teda iné spoločenstva kresťanské v tomto meste. A chceli sme to robiť práve v čase modlitieb za jednotu kresťanov. Takže uvidíme, ako to Pán Boh požehná, čo všetko sa okolo toho udeje. Zverujeme to aj do vašich modlitieb. Budeme sa modliť druhý desiatok radostného ruženca, kde Panna Mária preukazuje milosrdenstvo Alžbete, keď ju prichádza navštíviť, aby jej 3 mesiace slúžila. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri návšteve Alžbety v živote nosila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O môj Ježiš, Odpoznám odpoznám naše naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Viacerí ste sa pýtali, že aká je správna odpoveď na minulú súťažnú otázku. Ako vidíte, Salesiansky misijný kalendár na rok 2016 sa podarilo dostať aj nám do Jakutska. Tak keď sme to správne zrátali, tak svedectiev, ktoré napísali naši pomocníci, spolupracovníci, dobrovoľníci, laici, tak sa v tomto kalendári takýchto svedectiev nachádza 7. Konkrétne ich napísali Cyril, Pali a Maťo a za dievčatá to bola Mária, Lucia, Ema a Kaťa. Tak správna odpoveď je 7. Nasledujúca otázka na tento mesiac je taká katechetická, môžeme povedať. Napíšte nám na našu adresu sdbjakutsk s y@gmail.com 5 skutkov telesného milosrdenstva, o ktoré sa teda budeme snažiť aj my a verím, že aj vy. Jedného z vás čaká takáto čokoládka, ktorú do konca mesiaca odpravíme na adresu, ktorú si potom vyžiadame v rámci tohto kontaktu. Takže ešte raz súťažná otázka. Napíšte nám po slovensky 5 skutkov telesného milosrdenstva na našu adresu sdbjakutsk@gmail.com. Na dnes je to všetko. Rozlúčili by sme sa s vami našim spoločným kňazským požehnaním, so želaním všetkého dobrého, predovšetkým zdravia, šťastia, Božieho požehnania počas celého nového roku. Pán s vami I s duchom tvojim. nech vás na príhovor Panny Márie Pomocnice žehná, ochraňuje a sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Duch Svätý. Svätý. Amen. S novým godom. Paká. Paká.